Išlo nás od zlosti rozpučiť. Mali sme toho pokrk. Čomu sa smeješ? Myslel som, že sa neovládnem. Všetci sme boli poriadne nasratí. Keď konečne dorazili na štadión, uvítacia komisia ich ešte väčšmi dožrala. Priaznivci Janova im uštedrili kvôli tomu, že sa ich tým namočil do úplatkárskej aféry, poriadnu sprchu. Všetci priaznivci Janova sa postavili, mávali posmešnými transparentmi a celým štadiónom sa ozýval jediný pokrik: podvodníci. Keď sme tam konečne došli, úplne všetko sme rozmlátili. Kašleme na to. Jánovčania z Babelou ušli. Postavila sa nám len polícia. Dali sme im. Údery pesťami a kopance len tak lietali. Tento šialenec mi pripomína pravého krstného otca. Chlapi sa zatiaľ správajú veľmi uvoľnene, no Denny sa ich musí opýtať na Heiselský štadión. Jeho anglický pôvod mu to poriadne sťažuje. Ako sa cítite 20 rokov po tragédii na Heiselskom štadióne? Rana sa ešte nezahojila? Stále to bolí? Cítite ešte nenávisť? Viníte z toho všetkých anglických výtržníkov? Alebo len Liverpool? Áno, všetkých Angličanov. Dokonca aj teba. Nie si ale našim hosťom, takže sa nemáš čoho báť. Všetkých vás nenávidíme. Každého Angličana, od A po Z. Teba nevynímajúc. Napriek času, ktorý uplynul, drugy nezabudli a určite neodpustili. Pravdepodobne sa to ani nikdy nezmení. Nikdy. Denny už nepochybuje, že ich nenávisť a prejavy násilia nepoznajú hraníc. Ide však o výnimku, alebo to môže očakávať od všetkých ultras. Čo malé kluby bez podobného dedičstva? Bergamo je domovom tímu Atalanta. Nejde o svetoznámy klub ako Juventus. Ich ultras, Curva Nord, sa však preslávili. Netrápi ich postavenie outsidera. Majú tesné zväzky s klubom i miestnou komunitou. Ich vodca, Boča, patrí k slávnym tváram sveta výtržníkov. Rím, Turín, Florencia, nezáleží nám, kto je najlepší. Vždy ideme po ich priaznivcoch. Ideme po nich aj vtedy, keď proti nám nič nemajú. Všetkých ich nenávidíme. Súboje nie sú dôsledkom nášho kriminálneho zázemia, ale skôr vášne. Tá túžba bojovať na mňa pôsobí ako droga. Musím ukázať ostatným, že nemôžu len tak prísť do nášho mesta a beztrestne tu vyčíňať. Skupina sa považuje za veľkú rodinu. Celá komunita sa stretáva na spoločných oslavách.
Títo ľudia naše mesto naozaj stmeľujú. Preto je našou povinnosťou postarať sa, aby skutočné hodnoty tohto športu nikdy nezanikli. Ako sa však dokáže duch komunity zmieriť s násilím fanúšikovských skupín? Ľudia môžu nesúhlasiť. Nevidím na tom nič zlé, dokonca si myslím, že to musia robiť. My si však uvedomujeme, že boj je jediné riešenie. Je to to najkrajšie, čo máme. Vychádza priamo z našich srdc. Skupina verí, že taliansky futbal zničili bohaté tímy veľkých miest. Ich podozrenie ešte posilnila Calciopoliho aféra z roku 2006. Vo futbale sa už nehrá čisto. Ohromné množstvo ľudí sa zapredalo. Mnohí sa snažia očierniť aj to posledné, čo z neho ostalo. Fanúšikovia si osvojili princípy morálky. Práve tu našli ospravedlnenie brutality svojich činov. Z dnešného futbalu sa mi chce vracať. Niektorí z nás však stále uchovávajú tie pravé city. Kým dýchame, postaráme sa, aby pravé ideály tohto boja nezanikli. Svetí však účel prostriedky? Ktokoľvek sa môže považovať za výnimočného a jedinečného. Jeho činy by však mali futbalu priniesť niečo pozitívne. Ultras veria, že práve oni reprezentujú to pravé srdce talianskeho futbalu a vďaka nim nezanikne jeho jedinečnosť. Jasne sa to prejaví v Ríme, kde sa v zápase tradičných rivalov predstavia pred očami celého sveta aj miestni fanúšikovia. Denis smeruje do hlavného mesta, aby sa osobne zúčastnil na jednom z najväčších zápasov talianskeho futbalového roka. Rímskeho derby. Lazio proti AS. Mám jeden z najvzácnejších lístkov v meste. Futbaloví výtržníci. Herec Danny Dyer je vášnivý futbalový fanúšik, ktorý sa preslávil úžasnou úlohou v britskom filme Hooligans. Práve sa nachádza v Taliansku a putuje po stopách pravých futbalových výtržníkov. Ultras. Jeho púť ho doviedla až do Ríma, kde má práve zažiť najdramatickejšie stretnutie svojho života. Veľké derby medzi Láciom a AS Rím. Mesto je plné futbalových vášní. Jeho dva najväčšie tímy majú za sebou celú históriu vzájomných konfliktov. AS je tradičným tímom pracujúcich. Základ fanúšikovskej základne Lácia tvoria príslušníci strednej vrstvy z predmestí. Na Stadio Olimpico, futbalovom stánku, o ktorý sa spolu delia, dochádza už 10 ročia k potýčkam oboch táborov. Pred samotným zápasom sa Danny ešte stretne so skupinou fanúšikov Lácia, ktorá je známa ako Irriducibili. Založili ju v roku 1987 a dnes má vyše 6 000 členov, ktorí sa hlásia k pravici. Na tribúny často prinášajú rôzne fašistické symboly. Fotografia z roku 2005 zachytáva futbalovú legendu a bývalého člena Ultras Paula Di Cagna ako zdravý fanúšikov Lácia pozdravom Rimanov. Tento prejav fašizmu šokoval celý svet. Práve Irriducibili je tou najslávnejšou talianskou skupinou Ultras vo svete. Vyslúžili si to svojou kontroverznosťou, no nie len v rámci politických názorov. Stali sa akousi značkou, tovarom, ktorý sa predáva lepšie a prináša vyššiu popularitu než samotný futbalový klub. Práve to pobúrilo ostatné skupiny, ktoré ich obviňujú z toho, že sa zapredali. Existuje mnoho skupín, ktoré sa pokúšajú predať aspoň prvých 400 šálov. O tom by to nemalo byť. V prvom rade by mali brániť vlastné farby.
Danny sa chcel stretnúť s predstaviteľmi skupiny Irriducibili, no niekoľko týždňov pred jeho príchodom ich pozatýkali. Fabrizio Toffolo čelí spolu s ďalšími 3 členmi obvineniam zo zastrašovania a pokusu o vydieranie potom, čo prezident klubu zrušil ich privilégiá, 1000 permanentiek a peniaze na choreografie. Pred derby hovorili ľudia o zatýkaní, no na jednom mieste sa naozaj nehovorilo o ničom inom. Dúfam, že naši chlapci budú čoskoro vonku. Skupina má vlastnú rozhlasovú stanicu. Určite ťažko znášajú odlúčenie od rodín. Nazýva sa Hlas Severnej tribúny a pomenovali ju podľa sektoru Lácia na Stadio Olimpico. Vysielanie stanice pokrýva celé mesto. A na jeho vlnách sa vám prihovára Gianluca Trione. Irriducibili. Táto skupina sa nikdy nevzdáva. Nik ich nezastaví. Práve táto stanica poskytla skupine diskusný priestor, aby vyvrátila podozrenia z pokusu o vydieranie namierené proti svojim vodcom. Nie je to pravda. Naši chlapci jednali otvorene. Prihovárali sa vám na vlnách našej stanice a v prvom rade sa snažili zlepšiť postavenie klubu. Preto sa naši podporovatelia rozhodli v úvode sezóny na čas odmlčať. Od zatýkania drží hnutie na tribúnach štadióna Tichý protest. Jeho stúpenci podnikli podobné kroky už v minulosti. Radi ukazujú svoju silu. Tichý protest spôsobil, že sa na tribúnach nespieva ani nepíska. Úplné ticho. Dnes večer však ide o rímske derby a to mlčanie pravdepodobne prelomí. V predvečer zápasu sa dokonca zo svojej väzenskej cely prihovoril stúpencom skupiny Fabrizio Toffolo. Jeho list čítali v živom vysielaní. Naliehavo vás prosím, aby ste dnes opäť preukázali podporu svojmu milovanému tímu. Všetko pre dobro nášho milovaného Lácia. Dnes vás len žiadam, aby ste na znak vďaky nespievali proti Rímu, ale len na slávu nášho Lácia. Fanúšikovia Lácia dostali svoje príkazy. Už o niekoľko hodín sa Danny ocitne v centre diania. Pár hodín pred úvodným hvizdom smeruje do svojho sektoru. Atmosféra derby sa pomaly stupňuje. Čaká nás skutočne niečo výnimočné, čosi jedinečné. Už sa naozaj nemôžem dočkať. Na tento zápas som sa dlho tešil. Dnes sa to pokúsime trochu ozvláštniť aj my. Urobíme čosi, na čo sme si netrúfli v žiadnej inej krajine. Rád by som to udržal v tajnosti. Rozhodol som sa, že prvý polčas strávim v tábore Rimanov. Vychutnám si to a potom sa vrátim a presuniem sa do tábora Lácia, aby som si s ním vychutnal druhý polčas. Možno si vravíte, že je to úplne vylúčené. Asi som sa úplne zbláznil. Poviem vám, aspoň sa o to pokúsime. Neviem sa dočkať. Už aby to začalo. Pred vstupom na štadión sa má Danny stretnúť s rímskou skupinou fanúšikov, známou ako Chlapci. Skupina vznikla v roku 1972 a je tak najstaršou v Ríme. Rovnako ako priaznivci Lácia, aj oni majú blízko k Ukrajnej pravici. Ich miesto je priamo v strede tribúny AS Rím. Tu môžu stáť len oni. A práve sem sa Danny vyberie na prvý polčas. Gianpaolo, jeden z vodcov skupiny, súhlasil, že sa s ním pred zápasom stretne. Práve sa chystám na stretnutie s Gianpaolom, jedným z členov vedenia Chlapcov. On sám má zákaz vstupu na štadión a tak zväčša postáva vonku. Ja však idem dnu s jeho chlapcami, tak ho chcem aspoň pozdraviť. Možno sa aj spriatelíme. Určite mu nepoviem nič o svojom pláne preklznúť na druhú stranu. Na to môžete vziať diet.